Date unos pechos. Janko, poďme naspäť. Úspech, nie? Rado, ďakujem, blahoželám. Super. Ďakujem, blahoželám. Ale čo si ja už? ďakujem. Díky. Díky. Ale s tou babkou to je... Ešte ja som sa teraz na to pozeral z boku. To je skvelé. Ja som to vlastne poriadne nevidel. To zlomí, stane sa z toho, že veľké divadlo. A je to tiež? Ne. Trošku preskúšané, mám taký pocit. Ale inak skvelý. Ja už som inak... To bude kasaštuk. To bude kasaštuk. To by mali nasadzovať 7-krát mesačne. 7-krát. 7-krát ten titul hodíte do biltenu. Na program. 7-krát.